si dať na zapitie. Dobre, dám si na zapitie, daj ho sem. Kde máš kľúče, Heňo? Od auta? Neviem. Vydrž, teraz sa zaujímam o iné veci, tu sú. Dobre, dám si. Dávaj. Alebo do obačku. Je tu náboj vzadu. Aj tu je ešte. Aj tu je ešte. Dobre, tak mi nalej ešte jeden. Môže byť? Dobre, dám si. Je to piteľné? Výborné to je. Dobre to je. Pozri, aha. Kde už stoja. Jo, dobre. Kývajte! Hurá! Aké máte pocity? Miešané. Počkaj, ty sa... Netvár sa tak, ježiš. Dokumentuj to, pijeme bazový sirup. Bazový sirup. To vieš ako... Mohla si ani. Má zodpovednosť. Ty si aj nezobrala na seba. Ja na všetko. Ty nalej sám sebe a čo? Kameramanovi. On je prvý, pozri. Však to má po tebe, sám seba milujem. Taká kamerovanovi nedá. Dobre, dám si. No čo, dáme ho tu doľava? Rasu, ty To je letošný. si zobrala aj v tej Podľa váhy, áno. Ukončujem vodu. Hop, padnem. Rasio, čo ješ robiť? Ja ťa môžem natočiť. Je to natočené. Je toto natočené. Je to natočené. Musím vždycky o tej merunky smrdieť. V autobuse. Naráže, neboj sa. Ja Už sa ma niekto obleje, pozri sa. Slečna. To ešte chce. Áno. No piješ? Dobre. No kto? Kto ešte? Jediný dôchodca, čo to vyšlapal. Čo hovoríš, Ani? Pekne vyhľadzuje. Rastino, to všetko zješ sám? Ja. Ty! Ježiši Maria, toto je. Som ešte... Dobre, dám si. Jediný, kto si zobral telefón na marhat, je Robert Korec. Zamávajte! Počkaj, ťa natáčam. Vydrž. To vážne? No. To vážne. Počkaj. Si blázon. Si koň. Ja tu mám prázdny, ale dobre. Ja som nemal ešte. Ja tu len držím prázdne. Čo to je? Proti sme si bol. Dobre, dám si. Tu máš, daj si. Dobre, daj si. Nalejte mi, to bol môj. Nalejte mu. Nie. Má to nášho. Nie. Nie, povedz neviem. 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 A
Počúvajte, pekne ešte ste nepočuli slovo kokot povedať, ako od Janky. Janka, povedz to. Kokot. No. No, čau, manželka. Natoč to. Jediný, čo nebol na videách, proste ja si teraz musím dôveriť. Ja som to mal celý čas na hlave a proste ja som to, čo to uskutočnil celé. A chalani sú radi, že proste, že ma majú. Proste nemáš na to, keď tu nebývaš, ťa zablokujem. Zablokujem ti dýchanie, nebudeš vedieť dýchať. Počúvaj, GoPro kamera, toto je typický Henio. Nemáš na to, keď tu nebývaš.